I potichu. Ona dosedia. Nedú. Pozeraj tam. Sa bojal viesť. Pozeraj, strike. No to je všetko, čo... Tak, nastúpme. Traja už je nastúpenie. Traja strajknúť. Daj fotku jednu. Ale daj na statu, že by nás bolo viac na fotku. Až potom, ne? Aj s babou. Nie, tak začiatok musíš odfotiť. Odfotím, on kde mám dať kúše. Ideme sa fotiť? Daj si to brašne. Pofotíme, ako sme tu boli a rýchlo prejsť. Rýchlo. Oni trucú. To ich vyšibeme do piči z auta. Keby z 20 dvaja trucovali, tak oni už nejde, vieš, ale z 5 je problém. Viac kurbačov, jak Marko tam. Tak tu sú tu v práci. Nemôžeme to dieť, že tu kaziť fotku. Ale mám ich tam mať vytrepať? Papi, ale tu hrubé nasilie nastane za chvíľu. A potom vám ukážem, čo sme vás naučili. Som chcel. Dobrý deň. Dobrý deň. Toto pre teba, že nech vyzeráš ako hlavný kúpač. To ešte potom musíš oné. Ostatných členov a nejak, vieš, potom on to. Aj on to zdabluje. No dáve. Už bolo. Už bolo, chlapi. No tak pomeň. Dobrý. Pevne máme. No. Ktorý bude pasovať? Najhrubší. Kerry bude pasovať? Najhrubší. Lebo dôra, ne? No, uderka. No, Matúš. Akčňaci. Čo, sám mám ísť? Matúš. Tak ti boj. Jak sa posúvali? To je ten. To je moje činžby. Extrémny si. No, chod si po ňu. Vidíte, že aké tu majú skrýšenie? No! Ja sa môžem oni. Zo vtuška? Nerob chovací. Je tu už pekný trávnik. Vidno, že nebol piť v noci. Vidno. Počkaj, dáme tak, aby... Spievajte tam, chlapi, dačo. Aby bolo čo? Ale Petrik. Na rýchlo som by bol pochváľu. Tam by bol dobrý záber, keď sme ich pochváli. Tam, je tu, tam ju dojme. Kračok na lievo. Tu ju doneseme. Mám tak, že na auto aj, že nech auto vyleje. Auto môžeš, čo? No utekaj. Veď na neho lialo celú noc. Ale čo, ma tu ute? A so spevom, Petrik, so spevom. So spevom. So spevom, keď sa mal, dostaj na zročku. Veď to tu jednu vieš, aspoň spevaj, jebe sa. Choď mu pomôcť, lebo to... Čo, to treba nadháňať, to je strašné. Počuješ ten zvuk? Počuješ ten zvuk? Vieš, kto ho robil? Pán Petrik, ale tak utekaj. Keď som malo... Neviete oblievať? Vyšíbal som... Ja, ale v tejto zime, kamaráde. Nechcel by som v takej zime, to je pravda. Taký dávaj. No, vidíš. No, poď Maja. Tam, tu. Tam láskavo. Poďme mi už. Jaké popravisko. Tu na travu. Ja, ale nie som dobrá. Pekne. Čibi, ribi, pasta, ribi. Čo sa neplý? Pani Bože, môj hlad. Ja! Ja! Som sa zlatil, že mi to povedal. Vrajím chlapcov, nerešte. Odkováča. To je všetko. Tak si ho vyšívaj ty. Nie. Ešte nebo zlou. Ja veď to, čo si nerol. Ešte držte. Stačí? Dva? Za to to dostane. Čo je, nikde fotka spoločná, nie? Nebolo zrábra. Fotka nie. Fotka nie. Rýchlo, poď sem. Sem? Rýchlo, že neprechladí. Tak, nejaké vedro predlečíš mi. Taký starostlivý zrazu. Rýchlo, že neprechladí. Oby Matúša teraz, obím ho. Nie. Na silno, na silno ho obím. Rýchlo, poď sem. Som mokrý, rýchlo. Fak. Výborné. Čo si čakal, že... Že svetla zapne, to tak?
Tak, Marek, nabrať. To je povedal, nech mám. Ale však ja som ono. Ja, ma to sklamalo. Som vy. Ideme.